Súčasťou projektu Radnica otvorená komunitám boli aj mäkké aktivity. Posledné 4 z celého zoznamu sa konali na prelome marca a apríla v priebehu iba 10 dní. Miestom ich konania z pochopiteľných dôvodov boli zrekonštruované priestory prízemia Radnice. No a my vám z jednotlivých podujatí prinesieme krátke reportážne vstupy. A tu je prvý z nich. Tento seminár je venovaný vlastníkom národných kultúrnych pamiatok za účelom zachovania historicity a autenticity a najmä tej hodnoty akože kultúrnej pamiatky. Pozvanými prednášajúcimi boli odborníci z oblasti ochrany a rekonštrukcie historických pamiatok. Prednášali nám pani inžinierka architektka Sužinová ako zástupca štátnej správy a pani architektka inžinierka Janovská. Pán Jaskovič. Či zástupca pamiatkového úradu Slovenskej republiky z projektu tiež Pronumenta, ktorí fungujú. V rámci prvého bloku zazneli informácie týkajúce sa obnovy kultúrnych pamiatok v súlade s platnou legislatívou. Dôležité je sprístupniť ľuďom a vlastníkom celý proces prípravy obnovy pamiatky a aj z legislatívneho hľadiska, aby vedeli, čo majú čakať od úradov a aké sú následné kroky. Toto sa môžu dozvedieť dnes aj na internete, kde je sprístupnené nové vademekum pre vlastníka a je to teda zverejnené na stránke pamiatkového úradu. Ako jeden z prvých krokov pred samotnou rekonštrukciou odporúča odborníčka správne zameranie objektu, ktoré nám definuje to, kde máme krivé steny, aké máme hrúbky múrov, čo je často veľmi dôležité, a na základe toho potom v prípade, keď sa teda robí pamiatkový výskum, tak aj tento nám prináša veľmi nové dôležité poznatky a môže byť obrovským prínosom pre vlastníka, lebo tým pádom môže otvoriť napríklad otvory, ktoré boli zamurované v minulosti a dostávame možno do toho objektu viacej svetla alebo ho lepšie sprístupňujeme. Ďalším dôležitým momentom je vytvorenie dobrej architektonickej štúdie, ktorá nám dá tú víziu, čo s tým objektom, ako ho plnohodnotne funkčne využiť a dá nám reálny pohľad na to, čo je tam možné naozaj urobiť. V prípade historicky hodnotných budov zabudnúť netreba ani na pamiatkový, architektonický a reštaurátorský výskum ešte pred samotnou fázou realizácie. Už pri tom výskume, ako som povedala, môžeme a definuje nám rôzne vývojové etapy a tým pádom zistíme aj možné statické poruchy, ktoré boli v minulosti, ktoré sa v minulosti ľudia snažili odstrániť a tým pádom vieme z nás, čo nás čaká, alebo nič nás neprekvapí. Čiže naozaj tie prípravné práce sú veľmi dôležité. V prípade Levockej radnice práve tento prvotný výskum odhalil mnohé skryté statické závady, ale najmä hodnotné malby, a to z rôznych umeleckých a stavebných období. U radnice sa vždy dá predpokladať, že jednak prekonala vývoj aj stavebný, ale aj čo sa týka účelu a funkcie, takže s tým sme viac menej počítali. Sondážny výskum, ktorý sa robil na začiatku, ukázal, že tu sú niektoré miestnosti aj s viacerými vrstvami nástenných malieb. My sme predpokladali, že prídu ešte nové veci, ktoré nás môžu presvapiť, a tak sa aj stalo. Aj napriek sondážnemu výskumu, ktorý bežal za plnej obchodnej prevádzky v priestoroch prízemia, prišli vo fáze realizácie dve významné prekvapenia. Neboli to len nástenné malby, bola to aj štuková výzdoba. To bolo úplným prekvapením, lebo my sme v tej miestnosti mali dve rôzne sondy na dve vrstvy nástenných malieb a nakoniec sa ukázalo, že klemba mala štukovú výzdobu takú istú ako v hále na poschodí. Vysokocenný bol nález na strope Špilenbergovej lekárne v juhozápadnom rohu radnice. Tá nástenná malba, ktorá sa v lekárne ukázala, tak tá vlastne bola tiež pre nás novinkou, pretože nástena už bola vlastne zničená, takže tam sme nástenné malby my už napríklad neidentifikovali. Levocká radnica v sebe nesie prvky viacerých umelecko-stavebných období, spomedzi ktorých je najviac zastúpené to renesančné. Máme tu minimálne dve gotické obdobia a keď to zobereme aj zo zvonícov, 3 až 5 renesančných slohových etáp. Požiarom v roku 1747 radnica vyhorela a odvtedy sa vlastne už pre ten reprezentačný účel obnovila len po schode. To prízemie fungovalo ako predaj dreva. No a odvtedy sa tieto priestory prízemia zatierali, malovali a viac menej neobnovovali, takže veľa zostalo skrytého práve v tomto období. Z mnohých projektov cielených na rekonštrukciu radnice po vyhorení vyhral ten, ktorý jej dal typický súčasný vzhľad. Projekt Šuleka Jaugmana, ktorý vlastne tú renesanciu pozdvihol formou neorenesancie, keď dal vlastne tú úpravu od nadstavbou tretieho podlažia a manzardovou strechou. To bola taká posledná slohová etapa na prelome
19. a 20. storočia. Umelecko-stavebnú exkurziu s menami, ktorými po stáročia prechádzala Levúcka radnica, je najlepšie vidieť na vlastné oči. Preto neváhajte a zájdite sa pozrieť, ako vyzerajú tieto priestory po rekonštrukcii.